Danielkina teta nás oslovila pred 4 rokmi, keď mala Danielka 13 rokov a vtedy už vlastne 4 roky bola u nich v starostlivosti. A v tom čase nemala rodina také bližšie informácie, ako sa starať o takéto dieťa, ktoré si prežilo takými ťažkými vecami v minulosti, a hľadali akúkoľvek formu podpory. V tom prvotnom zámere hľadali také spôsoby, ako prehlbiť vzájomný vzťah cez dotykovú terapiu a cez také iné naše poradenské aktivity, ale potom sme veľmi skoro pochopili, že vlastne Danielka nemá spracovaný ten svoj životný príbeh a sú tam také slepé miesta a že by potrebovala si to dať dáko dokopy. My tento proces pripodobňujeme skladaniu puzzle a keď tam veľa dielikov chýba z toho puzzle, tak sa nedarí ani poskladať ten obraz toho, kým ten človek mladý je, vlastne obraz tej identity. A vlastne aj takým prvotným cieľom tvorby knihy života je dať dokopy čo najviac tých dielikov puzzle, aby ten príbeh bol čo najkompletnejší. V prípade Danielky to znamenalo osloviť biologickú rodinu, biologických rodičov, s ktorými teda nebola už dlhšie v kontakte. Aj pre tú tetu to bol taký citlivý bod, lebo mala voči nej rôzne také intenzívne emócie, ale vďaka vlastne práci na tvorbe knihy života sa ku tomu odhodlala a najprv to šlo cez zisťovanie takých informácií, ako aj Danielko hovorila, že čo má rada mama, aké sú jej silné stránky, čo by chcela odkázať do života Danielke, ale postupne sa tá komunikácia prehlbila, že si začali častejšie písať, volávať, až to vlastne vyvrcholilo do toho, že posledné 2 roky chodí pravidelne za mamou a za jej novou rodinou cez prázdniny a vlastne môže si ten vzťah ďalej budovať a tiež keby do budúcna chcela a mala teda otázky do minulosti, že ako to vlastne bolo, že keby hlbšie tomu potrebovala porozumieť, tak je tam tá mama kvázi k dispozícii a môžu sa o tom spolu porozprávať. Tu mama je takto niečo o tvojich biologických rodičoch a teda ja viem, že sa stretáva s maminou, tak ako často sa stretávate s mamou? Poda, ktoré prázdniny letné na 2 týždne a niekedy aj cez Vianoce. Mm-hmm. To treba veľa času na to. Mm-hmm. Pre to 2 týždne. Mm-hmm. A aké to pre teba je, keď tam ideš na návštevu? Ako v pohode, ako mm-hmm. kedy. Mm-hmm. Mm-hmm. Mám tam ešte tých dvoch bratov, takže v pohode. Mm-hmm. A čo robíš? Čo robíš s bratmi? No, väčšinou ich musím strážiť uh-huh. a vydržať to s nimi, ale poď, občas za čas s nimi hrám alebo pozeráme nejaké rozprávky, uh-huh. takže pohode. Uh-huh. Máš to je napísané, že aké mala mama záľuby alebo v čom je dobrá a máte vy niečo také spoločné, že také spoločné záľuby, čo vás obidve baví? Akorát sa teraz učíme cez aplikáciu jazyky, uh-huh. iné jazyky. Uh-huh. Mamina sa učí angličtinu a maďarštinu, ja sa učím španielštinu. Uh-huh. Tak spolu niekedy tak súťažíme. Uh-huh. A kto je lepší? Mama. Hej. Hej, mama možno viac času tomu venuje, že ty máš dosť toho tak veľa. V tých častokrát aj smutných príbehoch detí a v tých okolnostiach, ktoré viedli k tomu, že to dieťa nemohlo vyrastať u svojich biologických rodičov, ale ten príbeh sa rozvíjal takou inou cestou a častokrát aj tie dokumenty, ktoré oni dostanú z úradu práce alebo
od detského domova, že sú tam vlastne tak skondenzované tie negatívne veci, ktoré vlastne viedli k tomu vyvrcholeniu toho príbehu a vlastne sa tam hľadajú argumenty, prečo to dieťa nemôže zostať v rodine, tak toto niekedy vedie k takému zúženému pohľadu, alebo že vnímajú skôr tie negatívne veci, ktoré v tej minulosti boli, tak potom našou úlohou je rozširovať ten pohľad, aby videli celé to spektrum tých vecí, že bolo tam aj veľa pozitívnych momentov. V každom tom období boli ľudia, ktorým na dieťati záležalo a ktorí sa mu snažili pomôcť. Takže ešte toto je taká naša úloha, že trošku to zneutrálňovať alebo spozitívňovať. Čím chceš byť? Ako to máš teraz? Ako myslíš do budúcna, že čím by si chcela byť? No, začala som sa zaučať, najprv že na pokladňu, ale potom by som chcela byť že vedúcou na našej predajni Lidl. Mm-hmm. S Lidlom je spojená aj tvoja taká hviezdna chvíľka, že keď si mala úspech a vlastne aj tuto je to odfotené, tak čo to bolo, že vieš o tom povedať? Ako to bolo? V prvom ročníku si nás vyberali, že dualistov na fotenie aj video nás natáčali, rozhovor. To bolo len také krátke. Uh-huh. A o čom bol ten rozhovor? Že prečo sme sa chceli stať dualistami a že aké výhody to má, nevýhody, no asi len výhody. Uh-huh. Hey, a že v čom uh-huh. je to dobré. Uh-huh. A čo si hovorila, alebo čo sa tam tebe na tom páči? To už si to video nepamätám, to bolo až z prvého ročníka, ale že... Uh-huh. Tak skús teraz povedať, že aké výhody tam ako dualisti máš. Zarábame každým rokom určitú sumu. Máme prax a máme, že štvoročné štúdium ukončené maturitou. V rámci knihy života a špeciálne u väčších detí dospievajúcich to má význam, že si tam dieťa zachytáva také momenty, kedy dosiahlo úspech, kedy bolo na seba hrdé, kedy sa niečo podarilo. A to sú tiež také, také pestré, svetlé dieliky puzzle, ktoré sú tam veľmi dôležité, aby to dieťa vlastne nebolo definované len tou minulosťou alebo tým všetkým, čo sa možno v živote až tak nedarí, ale aby tam mala tie pozitívne body, o ktoré sa môže oprieť a aby aj ona vnímala, že je to na nej, na jej snahe sa rozhodnúť, kým bude a že vlastne nemusí opakovať ten príbeh rodičov a že môže teda mať taký šťastnejší, spokojnejší život. To je tiež jeden teda z tých cieľov knihy života, že nie len nájsť, že v čom som si podobný, aké sú tie moje korene, ale ako keby aj pochopiť, že v niečom som podobný, ale v niečom som aj iný a že je to v mojich rukách, ako ten môj život sa bude hýbať ďalej.